Niektoré sny sa nedajú kúpiť, tento áno. A ešte s výrivkou na terase a fínskou saunou. V blízkosti Vysokých Tatier v obci Štrba nájdete tento rodinný zrubový dom s krásnym výhľadom, priestrannou terasou a veľkorysým pozemkom. Nie je to len zrub, je to životný štýl, ktorý si zaslúžite. Tak sa teším na spoločnú obhliadku.